Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Sláva veky Bohu. Srdečne pozdravujem našich divákov, aj poslucháčov, našich sledovateľov pri 10. vydaní nášho podcastu, ktorý sa volá Život v našej cerkvi. Mám milú príležitosť privítať našich dnešných hostí a tými sú Milan a Petra Petriskovi. Hneď na úvod poviem niekoľko základných informácií, potom oni nám povedia, verím, že oveľa viac a oveľa zaujímavejších vecí, ale celkom na úvod. Čiže Milan je študentom Pravoslavnej bohosloveckej fakulty, konkrétne na doktorandskom štúdiu. Pripravuje sa, ak Boh dá, ako Boh povolá na kňazskú službu. Je čtecom momentálne a jeho záľuby sú včelárstvo, práca v záhrade a chov domácich zvierat. Pracuje aj v redakcii časopisu Istina ako distribútor a hrá na viacerých hudobných nástrojoch. Verím, že nám porozpráva, o aké nástroje ide a možno nám aj niečo zahrajú a zaspievajú. Uvidíme. No, druhou našou hostkou je Milanova manželka Petra, ktorá je študentkou na pedagogickej fakulte a tiež aj na Pravoslavnej bohosloveckej fakulte. Jej záľubami je ikonopisectvo, duchovný spev, čítanie kníh a prechádzky. Obdivuje Božie otlačky v prírode a podobne ako Milan, aj ona je súčasťou tímu redakcie mládežnického pravoslavného časopisu Istina. Má na starosti konkrétne rubriku Pôstna kuchárka. Takže teraz sa poďme venovať našim hosťom. A úplne prvou otázkou bude taký úvod na začiatok, aby ste nám obaja povedali, aký je váš pôvod, skadiaľ pochádzate, kde ste vyrástli, niečo o svojej rodine, súrodencoch a tak. Tak, nech sa páči, Milan, buď taký dobrý, môže začať ty. No tak, keďže ja pochádzam z Pidmakovice, takže budú i po našomu, po rusnácku. Samozrejme, spokojní. Ja jem z Vyšného Mirašova, pochádzam, tam jem sa narodu, no konkrétne v meste Bardejov. I mám dvoch bratov ešte. Vychovala, mamka nás vychovala, alebo ňaňko, jak im boli ešte molodí, tá mer. A vlastne tam sme vyrostali na seli, v domi, takže tak. Teda, čo sa týka môjho pôvodu. Peťka? Ja pochádzam z Medzila Borec, takže to žijem rusnáčka. A tiež budeš po rusnácky. Áno, to je. Mám mladšiu sestru, Nikolku, ktorá je teraz diatačka na základni. No a vyrastala im bytovky na rozdiel od Milana, takže v tom sme kus rozdielno, ale v budúcnosti budem chodila, že ty v domy. To daj Bože. Daj Bože, vám to silo srdca prajeme. Milan spomínal je s súrodencoch, bratoch, kde žijú? Jeden brat ostal doma v rodičovskom domi, mm-hmm. Tam so ženou i s deťmi žijú, i s mamkou, i druhý brat je v zahraničí, v Švajčiarsku, tam i robiť v gastronomii, takže nie tam so ženou, takže tak. Aké bolo vaše detstvo? Čo ste si z domu odniesli? Naše detstvo bolo, budem povedal, barz krásne i barz na neho spomínam, šumní. Sme vyrostali, hej, jak im hovoril, bez otca, ale mamka sa snažila to nám, ako úplne, jak sa len dalo vynahorobiť, hej, vo všetkom. I také bolo i veselé, i máme veľkú rodinu, mamka pochádza z veľa súrodencí, takže i bratrancov máme veľa, furt nás navštivovali, prázdniny v Liti u nás boli furt polná chrža, hej, to bolo také na tom šumné, my sme sa bar stišili, keď takto prišiel. A bolo, na všetko bolo čas, bolo i veľa robot, bo sme i gazdovali, ešte jak sme boli molodí, i no a doma, jak im ešte bol. Ale na všetko sa našlo čas. I do cerkvy bol čas, i na návštevu, i na nejakú zabavu bol čas, keď s kamarátami, alebo tak, hej, s bratrancami. A bol čas i na robotu. Si domám, že to bolo také normálne, bežné detstvo. Ja si domám, že i toto, že sme robili, že jem tam
s mamkou chodili sme na pole, bo sme tam sa tak bavili kolo toho. I nás to veľa naštilo, i takej i zručnosti, budem povedal, teraz to veľa raz toto, što jak im tam sa možno len bavil, hej, kolo toho, jak im bol malinký, tak veľa raz to teraz, jak budem našol, hej, už keď im sa tak, jak bol osamostatnil, i bars mi to veľa dalo do života, takže to za to i bars ďakujem i jem rád, že jak im mých vyrostatý, hej. Doteraz všetko hosti hovorili, že spomínajúc s veľkou radosťou na svoje detstvo, takže vzera, že skutočne to má obrovský význam u človeka, jak prežije detstvo a potom mu to celý život dáva taký pevný základ. Chvála Bohu. Hej. Spomínali je toto vaše gazdovstvo a tak zvieratka, môže ešte teraz sa tomu venuješ, alebo už menšie? Jak zvieratka ste mali doma? Tak mali sme to, tak bolo všelijak, bolo toho... To tak, ešte ja, keď im bol malý, ja už im korovu dajak nezažil, mali sme len také zajaci, sviní sme chovali, ale furt ja koska im chotil, bo by šidovali i stará baba moja, i strena, že jak to bolo, ešte keď boli i korova i tak, no tak okrem toho, že sme mali toto, čo sme mali, ešte ja počas strednej školy bars tak tužil, dáš to ešte mať také veci, chovatý, naši mi hovorili, že si nesam predstaviť, keď okolo toho robote, že to nie je možné, hej. Aj potom im tak ich presvedčil, že aspoň na bočka. Jeden rok sme chovali bočka, potom už bola aj korovička, i sme mali, hej, potom už aj korovu. A čiže im sa veľa našiel. Potom, ak už im išiel na vysokú školu, tak sme ju museli prodať, bo to tam treba veci ľudí kolo toho, že by sa trudilo, hej, bo to na jednoho je ťažko, alebo hej, a už sme to predali. No a teraz momentálne sme spolu s Peťkou v Prešovi, hej, tá bytovky, ťažko. Ťažko. Teraz sa vyskytla taká možnosť, máme tu i rodinu v Prešovi, hej, a majú taký pozemok v Župčanoch, to je také selo blízko Prešova, i tam je ich poprosil, či by oni to tak len košať, hej, že to tam ľadom stojí. I mi to tá taká robota aj za horodky veľa takú, jak by až psychohygienu prinosala, hej, že keď už toho bolo také pnutia, dajaké veľa vo všetkom, hej, tak tam sa človek odreagoval. I taká je možnosť, že by mi hovorili, že môžu si tam i pohašovať, i posadiť, i dáš to. Ja by mars takú mám ďaku, že by jem včolka, chotil aspoň také tri uleji si tam zobrati, keby sa dalo z domu, hej, bo doma sme i včolka mali posledný rok. Takže také, no, korovu nemôžu chovať, alebo dajaké zvieratka. Mene pre mňa je čudné iti teraz do obchodu kupovať cibuľu, hej, bo nejem zvyknutý na to z domu. A to také je, hej, to aspoň dáš to také, že by sme si mohli vypestovať, že by sme, ako veľa toho nebude, bo nemáme to ani bar zde uskladnitý, ale tak, aspoň taká pasia, že by bola, že by človek mal tak, kde by vytriatý holovu, jak sa hovorí. Ja som o tom už aj počula. Brat mi spomínal, že ťa fascinuje chov zvierat, poľnohospodárska činnosť a tak ďalej. A ako sme mohli počuť, tak sa plánuješ k tomu aj vrátiť. Peťka, ty nám povedz, ako spomínaš na svoje detstvo. Aké bolo? Milan už povedal. Tak ja mám bars krásnu spomienku na svoje detstvo. Rodičia mňa veľmi kupovali i ku cerkvi od mala. Akým spôsobom? Išlo to tak postupne, hej. Spoznávala Božička prostredníctvom aj ikon, ktoré sme mali doma, prostredníctvom rôznych molitvoch, pesničok duchovných. Lebo aj starorodičia takisto sú zbožné, takže... No a potom tak postupne jem sa dostávala aj do tých cerkovných bohoslúženiach i do toho spivu, ktorý sa mi bar zľúbil. A ten náš chrám v Labirci sa mi bars ľúbiť a bars mám ku ňomu veľký vzťah. A furt im obdivovala túto ikónu a túto starobilosť chrámu. Takže toto mňa tak fascinovalo a mi pomáhalo sa dostať do toho duchovného života. Ja ešte keby mých doplniť, že možno málo kto znať, že i Peťkin pradítko, jak bol siaštenik, hej. Mm-hmm. Ona je od Kuriatníkovych, takže vlastne otec Kuriatník, hej, Michajov, bol Peťkin dítko, ktorý veľa zrobil, tiež i pri našu cerkov, hej. Takže a v tvojej rodine, tak... Milan, bol nejaký siaštenik v tvojej rodine? V mojej rodine? Ja neznám o tom. Hej, ako pradido bol cerkovníkom, aj boli koho cerkvi, ale neznám o nejakom siaštenikovi, že by imal v rodine. Povíš, tam dáš to o strednej školy, na jakú ste chodili. Znám, že Milan sa teraz trošku začal zaoberať zase rezbárstvom. Má to súvisť aj so strednou školom, alebo jak to je?
Hej, ja im mal tiež taký ešte na základnej škole taký sen, že im chodil, každom im hovoril, že chodčujte na našu pravoslavnú bohoslovenskú fakultu, to im bol rozhodnutý. A keď Boh pomôže, tá im bars to, o tom túžil. A preto také ešte akby takú medzeru, že by im vyplnil, to bola stredná škola a to nebárs sa mi ľúbilo také stolárčenia, robota s drevom. Ešte jak malenký chlopec, máme v Merošovi takého jedného stoľara, sa volá Jan Pilip, u nás tiež študoval na našej fakulti a vy mňa furt bral ku sobi. Ja tam cez prázdniny pomáhal mu, hej, koho toho dereva tiež sme robili a vy mi furt hovoril, že Milan, dobrý, že chceš žiť na fakultu po Slovensku, ale zrob si dajaké remeslo, že toto, že bys mal v ruky. Čiže aká to bola presne škola? Jak sa volať? To bola stredná odborná škola a odbor umelecko-remeselné spracovanie dreva. Vo Svidníku. V Bardiovi. Vo Svidníku, do Svidníka im chodil na základnú, bo to je náš okres a tam im potom do Bardiova na strednú školu chodil. Mm-hmm. Hej. A tam na školy môžu povistiť, že tam bol sám taký, jak bol pravoslavný, ale nikda mi nedali pocítiť, toto im sa čulo tak dobrý, že dáš to im inakšie. Hej. Mm-hmm. Ja mal spolusediacoho kamaráta, on bol rimokatolík Patrik a doteraz sme bardzo dobrý kamaráťa. On je tiež taký zbožný človek i bol i môj starší družba na svadbi i bardzo dobrý spomínam na toto čas i sme si znali pomoči, hej, i bolo to bardzo dobrý, si domám. A tiež mi dala tá škola veľa. Tam je i veľa praxi, hej, okrem štúdia, hlavne také odborné predmety. No a vlastne sme sa venovali, či už tam sme interziu robili, to je taká robota, že dýha sa dávala, kúsk drevený dýhy sa dávali do kopu, hej, alebo i trošku rezbu, každý ročník mal dať to. Dokonca sme robili i tak spojí z ruční, hej, že také čab a dlab, všetko sa robilo za začiatku ruční. Ja prvšie bol nešťastný, bo v prvšom ročníku jem čekal, už nás rovno pídeme na obľovačku a tam si budeme robiť na sostruhu. No a my sme dostali do lotka, rašpil, šmirgeľ a sme si robili celý rok jeden taký šamerlík, hej, ruční. Takže tak postupný, ale potom už boli stroji i bolo všetko, hej, takže chvála Bohu. Čítaj, že Milan myšlienky, lebo to som mal práve teraz pripravené ako otázku. Či ste sa vlastne stretli s nejakou spätnou väzbou na strednej škole alebo základnej škole so spätnou väzbou vlastne na to, že ste pravoslavní, či vám to dali nejako pocítiť. Milan už povedal, takže môže prísť k Peťke. Či sa ona s niečím takým stretla? Tak u nás na základnej škole bolo menej pravoslavné, ale si domám, že tak sme sa navzájom rešpektovali, hej? Že nebolo cítiť dašo také negatívne, hej. Tak sme sa prijímali a potom na strednej škole jem chodila do Košes na zdravotnú, na odbor farmaceutický laborant. No a to bolo pre mene ako veľká zmena, pretože jem sa dostala zrazu do veľkého mesta, jak 15-ročná. A musela jem si prejít ako aj ťažkoma vecami zo začiatku, si na to všetko zvyknutý. Ale chvála Bohu, jem za to bardzo vďačná, že mám takú skúsenosť a tuto škola mi dala veľa, keďže mám aj odbor v rukách, hej. No a tam tož nás bolo bardzo málo pravoslavných, ale sláva Bohu, chodili sme aj na náboženstvo a učil nás otec diakon Spíšak. No a mali sme náboženstvo priamo v chrámi, takže toto bolo pre mene veľká útecha a jem za to vďačná, že bola taká možnosť. Chvála Bohu. A musím povedať, ešte, že moja spolužiačka bola aj Majka Kosťová, ktorú možno tak znajúť. Takže za to im tož bardzo rada, že im mala takú oporu tam. Môže pozdraviť Marienku Kosťovú, ak nás sleduje. Pozdravujem. Dobre, prešli sme trošku od vaše detstvo, pôvod a strednú školu a tak, ale na 100% teraz divákov bude veľmi najviac zo všetkého zaujímať, že jak ste sa vy dvaja našli, jak to bolo, koľko dlho ste sa poznali, ako možno si ju požiadal o ruku, Peťku, ako ste sa vzali, aký je vás teraz spoločný manželský život a tak trošku o tom, keby ste nám mohli povedať. No, keby my začnú, ja tak takou my si tak s Peťkou hovoríme, že my sme sa poznali už dlhšie, bo ja im chodil aj do Labírca, do zboru, im dochádzal z Merošova už asi tak počas mojho druhého ročníka na vysokej škole a Peťka tam už spívala, ale
Ja taký bol ako skaj nezhorčivý. A ja si pamätám také dve udalosti. Už my sme sa poznali tak fakt už dlhšie a raz tam v zbori Peťka priniesla také bolo po hostine, také koláči, bucht a mne ponúkla a sa neprosila, že jak sa mám. A ja im povedal, že dobrý. I to bolo, to bolo všetko. Hej? A potom už sme to vyšidovali. A potom tak o rok sme sa stretli na seminári. A tam, jak Peťka čekala na spoviť, hej, po večurni, a ja tam prechádzal, lebo chlopci išli kolo cerkvy, tam sme bývali hory, mali sme na poschodí izby, a Peťka tam stojala sama, mi tak bolo trápne prejti, že sa len pozdravili, takže sa dáš to aj prihovoru. A mňa prečo napadlo, že či čekať na spoviť. A Peťka povedala, že čekať, no čo, ja bym bol spokojný, ja bym dostal odpoveď a ja vyšiel hory. Hej. A to boli také naše, čo sme asi najväčšie vyšidovali spolu, ale potom už Jakoskaj sme asi v poslednom mojom ročníku, ja tak neprejavoval, jak by im povedal, že taký zaujem, lebo jem, tak, ja im chodil i do monastierách, tak im sa hľadal, hej, že jak ten život ďalej s Božou, aby bolo hlavne Božia voľa i jak tak ďalej pokračovať v životi. I za to im to tak tak zochabľal. Hej. Ale potom, Jakoskaj, sme sa z cerkvi raz začali bišidovať po večurni a sme bišidovali hodinu, dvi a Jakoskaj už trebalo, už prišla pani vratnička povistiť, že 10 hodín, že musíme sa rozejti. Mm-hmm. A potom sme sa druhá stretli v cerkvi, zase sme bišidovali a to tak dokonca, že tak to Peťka prišla rovno na večurňu zo školy a sme začali bišidovať a potom jej začalo skrkať v bruchu. A ja si prosím, že si je zholodná. A ona hovorí, že tá ešte nič není, lebo mala veľa v školy, potom večurňa bola a potom sme my bišidovali zás do večera. Hej, tá, ani nebolo času sa nájsť, hej, a to tak, už sa to tak začínalo, hej, sme už znali, čo povistí si aj najti spoločnú reč a Jakoskaj. Už nebolo to ani pre mene ťažké, hej, jak možno predtým sa zdalo bišidovať a Jakoskaj. Ja si domal, že jak to bude, ale Božičko to tak dajak všetko potom upravľal, hej, i jak sa varí, to tá choďba na seminári pri cerkvi, tam ona má zázračnú sílu, tam už bardzo veľo to takých párikov vzniklo. hej, tak. Ste manželmi zhruba pol roka, popri tom obaja ešte študujete. Aké je to vlastne skúbiť ten manželský život rodinný zo školou? Mnoho ľudí sa toho obáva, odkladá ten soba svadbu, začiatok rodinného života, vravia si, že doštudujem a potom, ako ste to vy prežívali, alebo zvládali, zmyšľali? Ako chvála Bohu, ja musím povieť, že s Božou pomocou sa dá si všetko, hej. A hlavne, keď máme oporu jeden v druhom, keď si pomáhame, tak vtedy to ide, hej. Že dá sa to sklbiť. Si dúmam, že je to také obohacujúce. Aj tom, že už sme také samostatné, máme možnosť poznávať tie veci, aj keď sme teraz doma, hej, možno je to aj prínosom pre nás, že ešte sa môžeme lepšie spoznať, aký bol, každý z nás bol takde v školi celý deň a len večer sa stretneme, tak to je narýchlo, hej, že je to také intenzívnejšie, teraz budem povíľať. Čiže bolo to jednoznačné, hej, že nechcete nič odkladať. A vôbec, ja bym chcel povistiť, že netreba sa ničoho bojať, lebo ten druhý si znať i pomoči, hej, keď dáš to treba, my, hej, z angličtiny Peťka je dobrá, alebo dáš tu nejakú korektúru článkov, lebo predsa i ten môj pravopis je taký, dakoli, aký je, takže mám tú hlavnú korektúrku a my snad v tom pomoči, ja keď dáš to znám, Peťky tiež môžu pomoči. Hej, Milan, zase s tou hudobnou mi dosť pomáhať, hej, takže tak sa doplňame. Aj, a vôbec netreba nič odkladať, ja si domám, že to je, my sa teraz študuje oveľo i lepšie i fakt, ako netreba sa ničoho bojať, lebo ani sme to nechceli odkladať, hej, že jak sme Jakoskaj sa tak dali, my sme sa zasnúbili asi po 4 mišťacoch, no a potom asi do roku sme sa brali, Peťka, ona je v 4. ročníku bola, jak sme sa zoznamili, končila 2. ročník, takže v priebehu školy, hej, no a vtedy to bolo, poviem povedal, že ešte ťažšie, keď sme boli na seminári a sme neboli spolu, lebo sme chodili byť spolu, aspoň do tej 10., jak to ten seminár to dovoľoval,
A toto sme ten čas sme travili, lebo sme boli v školy a potom po večerni sme chceli byť čo najdlhšie spolu si až to povisti. A potom sme prišli od dešaty na izbu a tam trebalo už sa ich čiti i potom človek už bol unavený po celom dní, hej, to už i ťažko bolo s tým ščiňom. A tak teraz sme i spolu, i sa včíme, i do cerkvy chodíme, chvála Bohu, a všetko robíme ako skaj spolu. Takže my sme jeden pri druhom i kolo toho i môžeme sa povyšidovať i ten čas ako skaj spolu traviť i to je pár krásne. Môžu to len potvrdiť, ja si z Matúškou tiež zobral počas školu a pre štúdium to bolo len lepšie, oveľa lepšie. Tak, tak. Dobrý, prepáč, Adička, ešte jednu poslednú takú otázku ohľadne toho. Skúste povisť, že čom by ste odporúčali každomu alebo proste ľuďom sa vinčati v cerkvi? Že ako má tý cerkovný sobáš riadný, hej? Že nielen taký partnerstvo alebo svícky, dajaké svícke manželstvo, ale že čom, što vám dalo a što podľa vás je takým prínosom a čom je dobre sa sobášiť v cerkvi, normálne jak tajinstvo braka? Mi príde také už automatické, ja bym si to ani neznal inakšie predstaviť, hej, že tak inakšie fungovať, lebo všetko človek, čo, jak išli vrostať, hej, tak prosiť povolenia od mámy, hej, že či môže toto zrobiť, alebo toto, alebo od otca, hej, alebo keď je v škole, tak sa prosiť učiteľa, že či toto, hej. A Jakoskaj, keď ide do toho spoločného života i chce tak kračati s dakom, hej, že ja s Peťkou kračati a máme to ten nejaký smer a nad nami je nebeský otec, je to úplne prirodzené i prosiť blahoslovenia od hospoda Boha, jak svojho nebeského otca i že by toto blahoslovil, že by toto jak by hovoril, že to je tajina, hej, a tam človek ako skaj sa spájať do jednoho, hej, a toto je veľké, to ja si neznám predstaviť, že kde sa to dá vo svíti taká vec tak dokázať, že jak sa hovorí, že do cerkovky dvoje a z cerkovky v jedno, hej. To sa nedá nikde okrem cerkvy i si domám, že ja a proste aj ten sobáš, keď si zoberieme toto modlitvu, jak prosíme, že by blahoslovil i ten rod, že by videli, hej, že by sme mali i blahoslovil Božičko i deti i že by toto spoločné naše putovania do toho pristanišťa, do Cárstva Nebesného, že by bolo blahoslovené i si to neznám nejak predstaviť inakšie, jak bez cerkvy. Hej. To bolo také úplne prirodzené, hej. Čo ste o sebe zistili také najprekvapujúcejšie po uzavretí manželstva? Tak nechám svoju ženu. Tak ja musím povieť, že zistila, že Milan je perfektný kuchár, aj pekár. Takže toto je na muža také možno netypické, ale keďže oni vyrastali tak bez ocka, tak museli mamky pomáhať skoro okolo všetkoho. Hej, no to z toho vychádzať. Tak to už z toho vychádzať, no. Takže môžu povieť, že to je aj naša spoločná zaľúba na koli, že spolu aj pečeme, aj varíme. A mene to bar zbaviť, bo ja dáš to, keď mamka Mišala robila koláči, dáš to furt ochutnával, pomáhal a ako skrým sa tiško toho veľa priučil. A i mňa to musel povistiť, že mňa to i baviť, hej, keď môžu dať pomoči, tak ja mám bar zrád. To je prekrásne. Milan, ty je spomínal, že, alebo ja im spomínal, že je čtec. Povič, nie každý znát o takých vecach, môže takto aj prvý raz v živote počuje, od jakom čtecovi. Što to je a jak to ty prežívaš? Dáš to ti to dávať, alebo što je to za služba cerkvi? Mm-hmm. Tak ako to je, dá sa povisti, taká už súčasť ako by kňazskoj službe, to je taký stupeň. Jak známe, že sú stupni je diakon, je siašteník, hej, tak čtec je ešte pred hypodiakonom, hej, ešte pred diakonom je hypodiakon, to je stupeň kňazstva, taká tá postupná príprava na to i potom ten štec vlastní sa to prekladať aj žalmista vlastní vin mať v prvom radi cerkvi vlastní tak i toto, že by znal dobrý tak čitáty, kantorovatý, že by vlastní bol tak pomocný cerkvi i ja jem vlastne mal ten postrih na čteca v druhom ročníku na našej fakulte, keď jem bol ešte.
Čo mi to dávať, hej? Tak v prvom rade dávať mi to také, dá sa povistí, že už aj keď nošu podriasnik, hej, i minule sme tak išli po misti a jem s Peťkou, sme išli z cerkvi a to bolo v zimi a bolo tam, rozvoňavalo víno varené a tak a si varil, že to dali by sme si víno. A teraz už im rozdumoval, hej, že tak jem v podriasniku i dáte si toto víno, hej, že by, ja by im povedal, že ale napríklad nie je problém si dať čašu vína, ale že človeku dávať tak už aj taký mantinel, hej, ako mantinel máme zákon Božo, hej, ale ešte taký väčší mantinel, hej, že jakoska je v tom také kormidlo väčšie to je a čo mi to dáva, teda veci také, aj sme dostali od vladeku, keď mi bol postrihnutý na čteca, tak také pravidlo, že by sme každý deň čítali Sviaté písmo, keď sa nepodarí čítať, tá aspoň počutí aspoň na bohoslúženiu i tak, tak už len toto samotné keď o človeku dá, že sa prehlbuje v tom Sviatom písmi, hej, a tak si domám, že je to prínosné, no. Obaja študujete na Pravoslavnej bohosloveckej fakulte. Čo vám dáva táto škola, okrem teoretických poznatkov, teda možno nejaké nové pohľady na veci? Alebo kolektív? Ja musím povedať, že jem váhala, ako či idti do toho, že budú študovať na dvoch školách, pretože im si to neznala predstaviť, jak to zvládnu. Ale bolo mi strašne ľúto, že budem bola v Prešovi a neštudovala budem na pravoslavnej fakulti. Brzne to tak ťahalo srdečko tam. A tak im sa nakoniec rozhodla, že budem si prehlbila aj toto tak poznatk o duchovnom živote, o víri. Budem si domala, že takto sa ma nikda nedoštuduje. Ale keď už to mám jak školu, hej, že už je to jak povinnosť, tak že to budú brati tak zodpovedne. No, odporúčala by to aj druhým dievčatám študovať na fakulti našej, na Bohosloveckej pravoslavnej fakulti? Určite, určite. A s tým, že keď sa chce, tá všetko sa dať a s Božou pomocou určite, hej. Len netreba sa bojať a pide to. Ja keď si tak spomenul, to tak prehodnotím, ja furt to bolo už od malenka, bar si potom túžil, hej, že možno prešiel bola taká túžba, že byť si ešte nikom a potom už im to začalo vnímať, že to musí prejť sa cez tú školu, ale bolo to taký jakby vytúžený cieľ, hej, jak už im skončil tú srednú školu a im si dal prihlášku, s takou radosťou im tú prihlášku opisoval, im i veľa o tom čul a keď im tam prišiel, i im bol na tom seminári i na tej fakulti, tak to bolo štoskaj, a dá sa povistiť až neopísateľné, hej, že jak to, a potom sme sa začali učiť krásne veci, liturgiu a ostatné, všetko vlastne, čo sa týka, hej, i Sviaté písmo, i ako, a marz možno len na toto čase, što ešte, marz som nespomínam, chod z nás nebolo veľa, hej, v ročníku, ale bolo to o to krajšie, o to, budem povedal, také, taká atmosféra, takisto, že nás je menej kus, hej, ale atmosféra je bardzo rodinná i si domám, že môžu len každomu odporúčiť i mám na to bardzo sumné spomienky, veľa mi to dalo i obohatilo i ako skaj. Teraz by som na chvíľku zastavila náš rozhovor ešte pred jednou otázkou, ktorú dám. Milí poslucháči, určite napíšte svoje otázky. My sa Milana a Peťky ešte niečo opýtame. Medzi tým kľudne napíšte, čo vás zaujíma a onedlho vám radi odpovedia. My sme späť teda. Milan, Peťka, ste známi tým, že radi navštevujete monastiere. Už aj možno prestupom do manželstva, určite aj teraz. V čom vidíte prínos? Prínos pre takého bežného človeka v navštevovaní monastierov. Keďže mnohí vravia, že chrámy máme aj tu na Slovensku, svojí cirkevných obcí a môže sa pomôcť ísť na príjmanie, na spoveď. V čom teda vidíte, že je ten monastier viac pre človeka bežného a mal by tam ísť niekedy sa pozrieť? Ja dúfam, že je to veľmi obohacujúce, čo sa týkať no, že človek uvidieť, hej, jak žijú vlastne monáško, monási, keďže tuto nepoznáme a máme možnosť kus aspoň preniknutý do toho života a aj pomocou tých bohoslúženiach, hej, na ktorých sa zúčastňujeme, že sú inakšie, sú dlhšie možno na koli, ale je tam to tá hĺbka a určite je to dobrá skúsenosť, idti na poslušanie, aj to môžu odporučiť každomu voľnému človeku, aj
keď ešte sa rozhoduje, že akou cestou sa potom vodásť, hej, tak zažatý si aj ten život. Poslušaný je, jak funguje život s týma sestrami alebo bratmi, hej. A musím povieť, že je to taká skúsenosť na nezaplatenia. Dobre, ďakujeme. A teraz by som dala predsa priestor už diváckym otázkam. Takže, milí diváci, máme na vás ďalšie otázky. Ja by som chcel ešte pozdraviť Milana, s ktorým som býval na izbe asi niečo vyše pol roka. Boli to moje... Pozdravujem, Milan. Boli to moje najkrajšie strávené čas na seminári z toho môjho tam pobytu, čo som tam bol. Takže, Milan, za to som ti samozrejme vďačný za takéto spestrenie. No. Ďakujem krásne, Tielko. No ale prejdeme teraz k tým vlastne otázkam, o ktorých sme rozprávali. Tak máme tu taký, možno pozdrav najprv od Daniela Mitreva. Odkazuje Milanovi, že veľmi ho mám rád, pozdravte ho. O, tá Daniel, Tomáš je bok. Hej. Pozdravujem Daniela. No, sa s ním stretnul v Spiskej práve u vás. A to, že na ňo spomínam veľa raz. Aj na Instagram si napíšeme, teraz sme si napísali, takže to, že vás krásne pozdravujú, srdečný pozdrav. Dobre. Ja len chcem doplniť k tomu, Štefanovi spomínal najkrajšie čas na seminári, keď ste bývali spolu. Chcú poistiť len takú, viem povedal, príhodu, alebo opakujúci sa príbeh, ktorý často spomínal, že keď prišiel večer zo školy a cerkvi a zo všetkoho možného, nejaké 9. 10. Takže je si ľah na posteľ, tak, jak je bol v podriastíku vo všetkom. No a keď sa ťa Štefanov prosil, že či nejdeš spať, alebo až také, povedal, že ja len na minútočku si ľažu, ale to bolo do rána. A tak je zväčšinou spal podriastníku celú noč a potom ráno ste stávali. Ráno bolo potom pár zvhodné spať v podriastníku, lebo stačilo skočiť a máte dlhšie spania. A už je zvol oblečený, hej. Dobre. No, Milan, a vlastne je tu ešte od neho otázka, že kedy prídete na Macedónsko pozrieť pravoslavný monastier alebo pravoslavné monastiere? Och, tak je to taký môj aj sen. Ja bol na hranici s Macedónskom, nikde im tam nejak v monastieroch nebol. Im bol tam v Srbsku ešte v Prochorovčinsky a to je monastier, kde je na hranici s Macedónskom, krásnej prírody. No ale im videl o krásnom monastieri v Macedónsku, pravý je taký jeden bigorský takzvaný, je teraz dosť taký populárny. I chodil budem tam vlastne posmotriť i Daniela tak stretnutý, takže už ak Boh bola osloviť, bárs budem chodil tam prítý, vidíti tú krajinu. No, dobre, ďakujeme. No, máme tu ďalšiu otázku, tentokrát po rusnácky, od Josifa Badidu, ktorého možno poznáte, možno nie, neviem. A, to je náš pravidelný prispievateľ otázok. Áno, áno. No, sláva Isusu Christu, ďakujem za krásnu reláciu s interesnými hostiami, ako mi Suť i Molodo Petriskov. Oboje ste Rusine a spájať vás i robota v rámkach istiny. Proto budem si chotiť sprosiť, či by ste mohli vece písať v istini i po rusínsku, stati alebo stížku, vecej o rusínskych témach, jak Karpatorusko sviato, prípadno i zavesti slovničok, jak pri cerkonoslovanským jazyku. Ďakujem, Josif Badida. Josifa Badidu pozdravujeme v prvom radi. Pozdravujeme, sláva Isusu Christu. Ja si domám, že je to domám, že dobrá dúmka. Ja jak distribútor bars to nemôžu ovplyvniť, ale môžeme to jak celok, hej, že navrhnutý. Si domám, že sem tam sa objaviť, je toho málo, dajaký článok po našom jazyku, po rusnácku, ale tak bolo by dobré, keby ich bolo vecej. No, možno pre nás všetkých taká na zadumania, že kto je aspoň, lebo ťažko, je nás tam veľa, hej, si domám, v redakční radi, hej, Peťka je po rusnácku, što by šiduje, tak to je po slovensku, aspoň toto, čo sme rusnáci, že by sme dať to pridali, hej, že by to bolo také i pre toho rusnáka, keď to čítať také krajšie, no. Neviem, čo to môžem. Možno by si mohli... Budeme sa snažiť
Dáš to s tom robiť. Petavity. Máte úlohu, na najbližšie zasadnutie redakčnej rady. Predloží ty návrh. No. Možno by ste mohli aj tie recepty po rusnácky, keď už akože... No, tož mňa to napálo. No, no. A už keď sme pri tých receptoch, Peťka, ty je teda... Máš na starosti rubriku v Istini Postné recepty a blíži sa nám Veľký post. Povíš dajaký, no len recept taký zaujímavý, môže, čo by nás nenapadlo, až to fajné v posti, čo by sme mohli si urobiť ty. Ja si domám, že aspoň keď tak môžu povísť, lebo Peťka dávať veľa receptiu, ale mene najväčšie potíšať recept, ktorý vychodžajú takých. Lebo post je hlavný post, je, aj dneska boli krásne kanonistí chýry, že ten post, hej, jak sa hovorí, že i, ja to len tak pretolkujú vlastnými slovami, že i diavol neist, hej. I náš post taký nebol, hej. A si domám, že tak bežná naša potravina, jak strukovina, to je krásne. Bandúrka, kapusta, hej, také tradičné jídlo, lebo teraz ešte sa chodí k tomu vyjadriť, že veľa vecí je takých sojovok, budem povíla, hej, že už na také veci sa dávame. Musím povistiť, že aj ja dakoli zakomponujú toto do svojich receptív, ale si dúfam, že netreba to komplikovatý, hej, ani k takomu vegánstvu, hej, sa neobertáty, ale fakt vo užutí toto šomu tu máme v našich podmienkach dostupné a nemusí to byť nič komplikované. A tak, jak Milan hovorí, taká naša tradičná surovina, jak je kapusta, strukovina, bandúrka, hej, z kysnu toho kysta sa veľa vecí dá si zrobiť, roh. Dáš to také možno na oživenia, hej, je dobrý si dať nedíľu alebo koli, že by to bolo také nejak odlišené i to ten bežný deň, hej. Aj keď sme boli v monastíri, tiež oni stolovali počas bežného dňa len tak jednoduché stolovanie, nič tam také nebolo zložité. Keď už bol prázdnik, už tam bolo i dáš to také lepšie, i oliu, i také, i už taký koláčik bol, hej. Takže ono, ja si domám, že možno tak, to je tá cesta, hej. Tiež hovoril, že nič sa nevyrovnať dobrý upečeným bandúrkam na olivovom oliu takus pokorenen najlepšie jídlo, aspoň u nás to je na večeru, fajný v posti, rodina sa stretneme, to je jak prázdnik. A ja zase mám bardzo rád Peťka robiť perfektnú takú strukovú polievku, takú z každého rožku trošku, tam horochu, šošovici, fizoľk, i to s chlíbom, keď si človek dá sam, nič také nemusí byť i morkovka. I ja si domám, že ja by to jel aj každý deň. Tak, polievka je základ, tiež si domám. Ja si mi pamätám ešte, že ty si mi ukázal ten postný zemiakový šalát, takže tiež nie si až taký málo kreatívny v týchto veciach. Keď si pamätáš. Dobre. No, máme tu ešte ďalšiu otázku. Tentokrát od nášho diváka Ludvika. A otázka znie. Budeš učiteľom na bohosloveckej fakulte? S pozdravom tvoj brat v Christu Ludvík. No, pozdravujem Ludvík. Sláva Isusu Christu. Tak ja jem teraz na doktorandskom a vedu teraz pravý seminár otca Pružinského. Otec Pružinský je môj školiteľ, takže otec má prednášku. Ja mám teraz semináre, takže keď tvoji krok teraz, neznam presne nejakým z ročníku, vedúť na fakultu, na našu Slovensku, tak ešte sa môžeme stretnúť, že je taký aj tvoj seminár mých vesti, hej, tam v druhom ročníku najskorej, tam je úvod do nového zákona, takže ale je to pravda. Ja budem ku tomu len dodal, že mati takého doktoranda je najkrajší sen každého učiteľa. Učíš perfektní, je ochotný, zrobíš štokoľvek ti povíme, nádhera, proste parada. Keby Boh dal, že by sa dalo, určite ja budem bol šťastný, keby bol u nás učiteľom, len situácia je barz ťažká, takže jedine, že by sa našiel taký dobrý sponzor, že by nám pomohol našej fakulti, potom by sme mohli uvažovať, ale daj Bože, Boh zna daj zázraky robitý, daj Bože. Tak, ja to na svojom životi veľa raz už posítil, takže ja vlastne aj malenký zázrak je, ja vnímam aj toto moje doktoránstvo, hej, lebo ja si tak nedával veľké nadeji, ale ako skaj im dal túto prihlášku i slabo blahodarím i ľudí, ktorí mi k tomu pomohli i Bohu, že ako skaj im tam, no i sa môžu ja včiť, hej, i dáš to, čo znám, dáš predáti druhým, hej, takže tak, no, na slavu Bohu.
Dobre, ďakujem pekne. Milan, máme tu, ešte stále prichádzajú otázky od divákov, ďalšie, počas živého prenosu, ale máme tu ešte jednu otázku od nášho sledovateľa Matfeja. Sláva Isusu Christu. Mám otázku pre brata Milana. Kedy ideme na Athos alebo do iného monastiera? S pozdravom, brat bohoslovec Matfej. No tak, daj Bože, že nejak najbližšej doby by sa dalo podarilo, nejak i ty. Ja budem bol len rád, hej. Mám krásne spomienky i z Grécka, čo sme boli aj v Srbsku, aj tak, takže bars budem rád išiel do monastiera, tak kde, no tak len dúfam, že dakoli Božičko blahosloviť. Dobre, tak, ďakujeme. Ďalšia otázka je od Ivany Šemínskej Kandračovej. Pozdravujem Milana a jeho manželku v mene celej triedy. Spomínaš na skúšku u doktorky Drotárovej? Pozdravujem vás krásne. Spomínam, hej, aj celé toto naše štúdium, to je práve, to bolo také zaujímavé, že my ešte, jak s Ľubošom sme boli riadne na dennom štúdiu, sme mali práve so sociálnou prácou a boli tam externisti, také spojené predmety, hlavne psychológiu, a boli to vás krásne predmety. I pre mene to boli tak, bola to veľmi dobrá skúsenosť s nimi sa i spoznáti. Boli to dospelí ľudia, ktorí chodili do roboty, ktorí vlastne majú svoje povinnosti, ale veľa toho nám tiež dali i boli to také pekné časy, pravý, keď na to spomínam, hej, jak sme spolu tam študovali. A v čom bola taká špeciálna tá skúška u pani Droterovej, že práve na to si spomenula naša sledovateľka? Viem, tam ako aj pred skúškou mal strach, že nič neznám i nejak tak, že ja im hovoril, že toto nedám jedno s druhým. Ako vždy Milan, hej, že? Hej, on podporali len i... Toto najlepšie študenti jedničkári furt tak hovoria, nič neznám, absolútne sa v živote neučil. No to už je také motorické trošku pre nás, no. A nakoniec to dobrý dopálo, hej, takže teraz na tom, sa furt keď sa stretneme, furt mi to spomene a sa na tom tak všetci zašmíjeme. Dobre, Milan. No a máme tu ešte poslednú otázku, alebo no, najprv taký pozdrav od Gubovcov zo Slovinie, ktorí vás pozdravujú a majú majú otázku na Peťku najprv, že kde by si rada pôsobila po skončení vysokej školy, k čomu viac inklinuješ? Teda vidíš sa v lekárni alebo v škole ako pani učiteľka? No, musím povieť, že teraz momentálne mňa čakať v prax na základnej školy, na prvším stupni. Takže to bude moja prvá skúsenosť na základnej škole a je na ňu bardzo zvedáva. A k tomu teraz asi najviac inklinujú, budem povíla. Uvidíme, jak to bude po praxi, ale to už ešte nezahadzujú to tú lekáreň, lebo to už mňa tak dakoli chopiť za srdéčko, keď tam idú. Hej, že aj rada budem sa tam verla. Hej. Takže uvidíme, jak Božičko dá, jaká bude situácia, kde sa bude dáty, tak potom budem to riešila. Takže je to otvorené aj tu, aj tu. Dobrý, chvála Bohu. Bolo by nedobre, keby sme obešli Sviate písmo. Chcú sa vás oprosiť, aký je váš najobľúbenejší výrok zo Sviatého písma? A vlastne, jak sme sa spoznali, ešte musel povieť takú vec, že jeden duchovník nám poradil, bo ja sa prosil, hej, že teraz, jak toto i toto chodinia pre žrty jedno s druhým, a vin mi hovoril, že fúr, jak sme spolu, snažte sa čo najväčšej čítať Sviate písmo. Vám musím povieť, že tak, jak sme čítali Sviate písmo počas chodinia, už sa nám to teraz nedarí. Hej. A bar, potom tu zaujíme, že by sa nám tak darilo. Hej. I sme fakt, fúr, apsi, keď sme takde išli, mal Sviate písmo i sme si ho prečítali. Chodzde, kde sme boli, či na Luky, či na Kalvarii, či v Myšti, hej, fúr, sa tak dal náš spôsob. A tam sa nám obľúbil taký jakoskaj spoločný citát. Peťka, to vlastne... Tak ja bym povedala posielka na slovansku, takže si uši slezami radosťou požnúť, alebo v preklade, tí, ktorí rozsievajú so slzami, budú žať s plesaním. A Milenko, bym ich povesti také objasnenia toho výroku. Tak vlastne ono... Už keď učí to nový zákon. Áno. Ono to je tak, že všetko vlastne, čo máme v živote, aj tak sa to dá vysvetliť, že na každom mieste, akým sme, hej, dostávame i to ten trud, hej, že všetko sa získava s trudom a veľo raz
i či tom duchovnom živote. Ten duchovný život je takisto, je tam trud, hej, lebo bez truda to nejde, hej, aj takisto, alebo bez roboty, takisto i bez, v takom bežnom živote, tiež je veľa povinností i bez roboty sa človek nikdy neposune, hej, bo keď sa uspokojí na tom, na čím je, tak nikdy nerostne i tam treba veľa raz, jak sa hovorí, i kolo toho je i pot, i sléze veľa raz, hej, a práve toto sléze, jak dávajú, jak toto došť dávať zrost všetkomu, hej, v prírode, tak i sléze, i to ten pot, i toto dávať zrast človeku potom, či v duchovnom živote, alebo v takom svítskom jakoskom. Keď môžeme ešte jedna otázka je od diváku, alebo no, vlastne to je tá istá otázka. Počujeme sa? Že je ešte jedna otázka od divákov, práve vlastne od tých gubovcov, ktorí boli, ktorí kladli otázku pred chvíľou. A otázka znie, Milan, čomu sa venuješ na PBF? V akej oblasti teológie? Keď vlastne už hovoríš o tom Svetom písme, tak možno by si mohol povedať, že... No tak vlastne, otec Bužinský je môj školiteľ, tým pádom sa venujú jem na katedri biblických náuk, venujú sa teraz tak dosť aktívni Svetomu písmu, hlavne teraz máme konkrétny exegezu Evanjelii so študentmi a inak aj taký úvod do Svetého písma. Musím povedať, že musím bardzo veľa vecí doháňať. Je to pre mene aj výzva, lebo je to hlboká studňa, hej, ktorá pre mene, ktorá vlastne, z ktorej sa dá čerpať. Mám ešte čo do braty, ja, ale vlastne toto nový zákon je taká moja teraz doterajšia aktivita, hej. A ešte počas štúdia mňa bardzo bavila aj liturgia, tam aj moja práca vlastne bola tak nejak zameraná, takže a najkrajšie, najradšej mám, a vlastne je to aj také zaujímavé, že moja dizertačná práca je zase o prázdnikoch, a to je vlastne Sviate písmo prepojené s liturgiou, takže i z toho, čo je mal počas štúdia bardzo rád, i teraz, čo mám počas doktorandského, vlastne by malo byť také vyústenie, toto moja práca, no, takže je to také sklbenie nového zákona alebo Svätého písma s liturgiou, s liturgikou, takže také krásne prepojenie, no, keď Boh dá. Spomínali ste váš vzťah k hudbe, pôsobíte aj v speváckom zbore. Mohli by ste nám niečo zaspívať alebo zahrať? Môžeme vám zaspívať. Teraz nás oslovila taká pesnička, možno poznáte Halleluja pesničku, takú modernú, ktorá jeden ruský skladateľ alebo spevák ju dal nie krásne slova, je to v ruštine, ale je to vlastne o tom, jak treba... O takej blahodarnosti Bohu. Blahodarnosti Bohu, jak treba Boha za všetko blahodariti i ďakovati, takže vlastne by sme vám ju zaspívať, keby ste... Počuť dobre? Áno. Hej. Spasibo Boh za lunný svit, za divný mír druhých planet, za každej mír, ktorej prozivu. Za radosť, brúd, za svitý teň, za samej lúčej v žizni deň, za každej novej vzdoch môj, aliluja, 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 aliluja. Yeah.
zabyť, prostiť, ľúbiť i žiť dobrom i proslovit za blaho etoj žizni. Aliluja, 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 aliluja. To bolo krásne. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Veľmi pekné spestrenie. No, úplne na záver ešte nám povedzte nejakú myšlienku, ktorú by ste chceli povedať divákom, poslucháčom. Na čo spasiteľné, dobré. Vlastne, jak z tej pesničky vyplývalo, tam sa ospevávalo toto Božie stvorenstvo, hej, že ďakovať Bohu za toto bláha, ktoré nám dávať. I to ten sneh, i znoj, i to tú radosť veľoraz, dakoli i smutok, hej. A za krásu prírody. Za krásu života, hej. A aj dakoli, i za toto i ťažšie chvíli. A jak vlastne len slovom Johana za to ostalo doplniti, ktoré veľa raz z nás ľudí poznáme. I ja, keď raz sa zadúmam, že toto slova, slava Bohu za sio, za skorb i za radosť, hej. Že ďakovati Bohu za všetko. Veľa raz ja zabudu poďakovati v tom nejakom zhoni, za toto všetko, čo každú minútu nám Boh dávať. Takže ja si domám, že treba neustále Boha blahodariť i ďakovať mu za všetko. Ešte keď môžem, tak jeden pozdrav od brata Alexandra Hrička. Srdečno pozdravujú, veľmi krásny rozhovor a spiju ši krajšie. Ďakujeme. Takisto aj Maria Kostiova pozdravuje. Pozdravujeme aj môj krásny. To je rýchlo, sláva Bohu. Ste zaspívali doraz, už máme aj poďakovania, aj pozdravy, všetko z diaľky. Takže ďakujem aj ja takisto veľmi krásny Hospodu Bohu za to, že sme mohli prežiť tieto chvíli. Ďakujem takisto aj našim hosťom, že ste boli ochotní, že ste otvorili pred nami svoje srdca a povedali dašto osoby i na slavu Božu. Ďakujem, bars krásny. Prajem vám všetko dobre do ďalších dní, samozrejme veľa radosti, veľa úspechov, aby sa vám darilo v škole, v domácnosti, vo všetkom, čo začnete, aby ste dobre s Božou pomocou skončili, aby to splnilo svoj cieľ a aby sa splnili vaše priania. Ďakujem takisto aj našim divákom, aj poslucháčom za sledovanie, za otázky. Verím, že sa budeme stretávať ešte veľakrát spoločne, že vašu pozornosť nestratíme. Ďakujem takisto aj dokonca darcom, ktorí sa objavili, aj finančnému darcovi, ktorý nám pomohol s technikou, ktorá je veľmi drahá, je jej veľmi veľa. V živote by som nebol povedal, že toľko nám toho bude treba. Myslel som si, že no však niečo máme, kúpime pár kablíkov a bude to v poriadku, ale ani náhodou to takto nebolo. A takisto ďakujem poslednému darcovi teraz toho týždňa za kavovar dokonca, ktorý nám podaroval tu na náš brat Filip, ktorý povedal, že aby sme si tu nás spriemnili chvíle a mali s čím urobiť dobrú kávu, tak veľmi pekne ďakujem. Nech Boh vás žehná všetkých a nech vám, ako sa hovorí o Svetom písme, stonásobne vynahradí a vráti na Božích daroch, na daroch Svetého Ducha, ktorými nech vás Boh štiedro obdaruje. A ja sa za to prihováram k Bohu, modlím sa za nás všetkých, aj za vás divákov. Nech Boh vás žehná, nech nám pomáha prežiť krásne chvíle s Bohom aj medzi sebou, tešiť sa z toho, že Boh je náš Otec, že nám pomáha, že je s nami, že máme medzi sebou lásku a priateľstvo a verím, že to všetko bude len prekvítať a rásť. Takže všetkým prajem krásny, spokojný večer ešte dneska prežiť, Bohom požehnaný. Krásny, takisto spasiteľný začiatok Veľkého pôstu, ktorý od pondelka nám začne. Aby bol Bohu na slávu, nám všetkým na úžitok, na spasenie, na radosť, aby nám prinesol niečo pekné a užitočné pre život. Takže všetko dobré všetkým. Ďakujem ešte raz za krásne chvíle. Prajem. Ďakujeme. Ďakujeme. Majte sa. Pekný týždeň aj vám. S Bohom. S Bohom.